Súrnika máme, tu aj ideme nevyberať. Majú kade obísť. Ide autobus z Konského chlapi. Nech ide. Jedneme do potoka, tam je lepšie. My toho? Tak to po prúde otočíme. Áno, poďme. Tome, poďme pomôcť. Poďme už chlapiť, už rovno. Počkaj. Pomaly. Vidím, že idem do potoka. Dávaj. A nemusíš tak, aby ma odpíchal. Pozeraj na mňa, keď ja máš tak nechoď. Slova prejde, počkaj. To sa hovorí. Odložte kamene. Jo, tak toho dáme, poďme. Prede by mal sedieť sultán. Pomaly. Chlapci, taký dobrý nápad. Bude dosť, ešte bola miesto. Pošli to pičkovi. Hej. Pičkovi.